Vítam vás pri záverečnom videu inovačného vzdelávania pedagogické omrvinky nového sveta. Bude sa jednať o záverečný projekt a ako ho vypracovať. Takže pozrime sa hneď do dokumentu, ktorý máte priložený v poslednom module záverečný projekt a máme tu zadanie záverečného projektu. Zadanie: zostavte blokovú výučbu v rozsahu 3x45 minút na tému, ktorú ste si zvolili na začiatku kurzu. Výsledkom sú dva súbory, takže chcem, aby ste vytvorili Wordovský súbor a súbor v PowerPointe. Vo Worde budete mať plán hodiny s kartičkami. Kartičku vyplníte pre každý nástroj, ktorý použijete. Kartička obsahuje fázu alebo fázy hodiny, funkciu nástroja v danej fáze, čas v bloku a očakávaný výsledok žiaka. Kartičky sú zoradené v poradí, ako pôjdu na hodine. Medzi nimi naznačte, čo učiteľ robí pomedzi to. Napríklad výklad, prechod, zadanie skupinovej práce. V PowerPointe chcem od vás prezentáciu hodiny. Prezentácia obsahuje len samotné výstupy v poradí hodiny. To, čo uvidia žiaci na tabuli. Každá snímka je jeden výstup. Napríklad vstávaný audioprehrávač, podcast z Notebook LM, pieseň zo Suno, video, obrázok, kvíz, myšlienková mapa alebo iný materiál. Kartičky nie sú súčasťou PowerPointu, sú len vo Worde. Minimálny počet kartičiek je 6, po jednej z každého modulu. Ale samozrejme nemusíte to úplne dodržať. Aspoň počet kartičiek nech je 6, ale nemusia byť úplne z každého modulu, aspoň z 5 modulov. Nebudeme na tom úplne bazírovať. Dôležité fázy hodiny sa prirodzene prelínajú. Jeden nástroj môže plniť funkciu vo viacerých fázach zároveň. Premýšľajte nie o tom, kam nástroj zaradiť, ale akú funkciu plní pre každého v danom momente hodiny. To znamená, že môže sa prelínať vo viacerých fázach, lebo sami vieme z vyučovacieho procesu, že jeden nástroj alebo jedna pedagogická metóda môže spadať aj do motivačnej fázy, ale aj do fixačnej fázy. Takže nemusíme to striktne zaraďovať, že toto je iba motivačná, toto je iba fixačná tento nástroj. Oni sa prelínajú, tak nech na kartičke je aj ten preliv napísaný, ale nemusí byť. Potom tu máme usmernenie pre základné školy a stredné školy, pre vychovávateľov a materské školy a pre špeciálnych pedagógov a školských psychológov. To si potom prečítajte osobitne. Dobre, takže tu máme štruktúra wordovského dokumentu a plán hodiny, štruktúra prezentácie v PowerPointe, snímky hodiny. To si budete čítať, ako to má vyzerať. Máte tu samozrejme vzor kartičky, ako by mal vyzerať, takže fáza hodiny, funkcie v danej fáze, čas bloku a očakávaný výsledok žiaka. No a tie som pre vás vypracoval aj príkladné riešenie. Takže máte tu téma Sokrates a sokratovská metóda, predmet filozofia, etika, 3x45 minút. Takže pre každý nástroj z určitého modulu som zvolil kartičku, ktorú máte popísanú, potom odkaz na snímku v PowerPointe, čo sa tam nachádza v PowerPointovej snímke a potom znova ďalší nástroj, fáza hodiny, čas bloku, očakávaný výsledok. Takže takto máte spracovaný celý projekt na základe témy Sokrates, ktorú sme preberali spoločne na videách. To bude pôsobiť ako také vodítko pre vás, ako máte postupovať asi vo vašom projekte. A vidíte, každý úsek medzi nástrojmi je pretkaný, čo učiteľ robí pomedzi to. Toto sú vlastne tieto žlté informácie. No, takže takto vyzerá projekt vo Worde. Tak si to predstavujem od vás, aby ste odovzdali takéto wordovské spracovanie dokumentu. No, ale poďme teraz na PowerPoint. PowerPoint vyzerá takto. Takže máme tému, blokovú výučbu o Sokratovi. Máme tu pieseň o Sokratovi, pretože to zodpovedá prvej kartičke, úvod do hodiny pieseň. A tu nás ju môžeme prehrať.
To, ako tam budete nahadzovať do PowerPointu všetky médiá, tak to sa robí takto. Tu vidíte tlačítko média a tu si môžeme vybrať či video, či zvuk, či samotný záznam obrazovky. Nás bude zaujímať zvuk a video. Tu si iba vybereme a zvuk v mojom počítači. Nájdeme súbor, ktorý sa nachádza v našom počítači stiahnutý zo Suno v tomto prípade, ale v inom prípade napríklad z Notebook LM ako audio záznam. Video rovnako. Stiahnutého máme v našom počítači či z Groga alebo z Notebook LM. Vybereme toto zariadenie a v našom zariadení nájdeme, kde ho máme uložené a priložíme ho sem. Obrázky sa vkladajú tu. Znova toto zariadenie nájdeme tu v našom počítači, kde sme si to uložili a vložíme to. Tu máme ďalší blok, takže to sú obrázky vygenerované v Nanobanana. Hádajte, kto je na obrázku a čo robí. Takže to je pomôcka pre hodinu. Jedna ďalšia edukačná kartička. Vložili sme to takto, ako som hovoril, toto zariadenie a vložiť obrázok. Tu nám máme myšlienkový experiment, takže z Clauda, je to modul 2, diskutujte vo dvojiciach. Zase výstup, ktorý zodpovedá kartičke, ktorú máme pripravenú vo Worde. Tu nám máme popis, že krátka prestávka, pokračujeme o chvíľu, toto tam môže byť aj nemusí, môžu tam byť aj minúty, koľko plánujeme na prestávku. Potom tu máme, počúvajte podcast, to znova zodpovedá ďalšej kartičke. No a tu máme podcast stiahnutý z Notebook LM. Môžeme ho dať prehrať. Znova sme ho vložili cez média, zvuk v mojom počítači. Máme tu myšlienkovú mapu, inak tu sa pristavíme, pretože myšlienkovú mapu je trošku zložitejšie stiahnuť. Aby ste vedeli, ako to spraviť, tak sa vrátime do Notebooku LM, máme tu myšlienkovú mapu, klikneme na vygenerovanú myšlienkovú mapu a celú si ju rozrolujeme. A teraz si môžeme cez toto tlačítko stiahnuť. Dáme uložiť ako, ja dám iba otvoriť, aby ste to videli. A takto vyzerá myšlienková mapa. Keď si ju uložíme, tak si ju necháme vložiť ako obrázok do našej prezentácie. Takže ja som ho vložil sem. Znova. Cez vložiť. Dobre. Ďalej máme skupinovú prácu. Takže slovník a čerpáme z modulu 2 s Claudom. Následne zodpovedajúci ďalšej kartičke vizuálna opora, plagát z ideogramu, modul 5. Takto to môže vyzerať, len znova vložíme obrázok. Dobre. A teraz záverečný kvíz. Je to z Clauda z modulu 2 a chceme to vložiť z artefaktu. Takže ja to môžem spraviť takto ako link a robí sa to nasledovne. Keď si kliknem na vytvorený kvíz, tak sa nám tu zobrazí kvíz. Ja kliknem tu a dám Publish Artefakt. A iba skopírujem link a vložím ho do prezentácie. My si to potom iba klikneme a budeme mať prístup k vášmu kvízu. No a tu je vlastne zhrnutie, čo sme sa dnes naučili. To tam môžete samozrejme takisto dať. Takže si predstavujem takto PowerPointovú prezentáciu, tam sú výstupy z nástrojov. Mimochodom, ak vás to ešte nenapadlo, tak prezentáciu si môžete vygenerovať podľa promptov, ktoré sme sa už naučili spoločne. Ja nežiadam od vás, aby ste ju robili ručne. Takže ide o to byť flexibilný, prispôsobiť svoj manažment času týmto novým nástrojom. Tu nás sa netrestá, že to spravíte pomocou nástroja. Práve, že to sa víta, pretože sa prispôsobujete rýchlejšej dobe. Dokážete to využiť a prispôsobiť sa. A možno byť aj krok dopredu pred vašimi študentami. To je práve, že žiadané. A vo Worde sú zase kartičky,
kde je popis nástroju a modulu, ktorý sme použili, fáza alebo fázy hodiny, čas bloku a očakávaný výsledok žiaka. A potom je popis, čo sa nachádza na PowerPointovej snímke, čo zodpovedá samozrejme PowerPointu a čo robí pomedzi to učiteľ. Takže tak si to predstavujem. Wordovský dokument odovzdáte s projektom a PowerPointovú prezentáciu. To je všetko k záverečnému projektu. Nie je to nič ťažké, keď už máte vygenerované samozrejme tie veci z nástrojov, tie výstupy, pretože ste ich vygenerovali pri každej úlohe. Vy to dáte iba dokopy do nejakej súvislej blokovej výučby, ktorá bude dávať zmysel. Snáď vám tento kurz pomohol vo vašom pedagogickom napredovaní a verím, že vaše hodiny budú moderné a kreatívne v plnom slova zmysle.